Toto video názorne ukazuje typický životný cyklus nášho medicinálneho plynu Serinox, stlačený medicinálny plyn obsahujúci 50% N2O a 50% O2 z nášho strediska až k odberateľovi spolu s čistiacim systémom. Ako náhle fľaše Serinoxu opustia naše stredisko, sú prepravované priamo do zdravotníckych zariadení. Zodpovedný pracovník v zdravotníckom zariadení príjme dodávku a uloží fľaše do skladu. Fľaše je nevyhnutné skladovať vo vodorovnej polohe pri teplote nad plus 10 stupňov Celzia, aspoň 48 hodín pred ich použitím. Potom je potrebné tlakové fľaše pred použitím uchovávať dobre zabezpečené vo vzpriamenej polohe. V prípade potreby zdravotnícky personál pripojí fľaše k zariadeniu Medclar. Hneď ako zdravotnícky personál vysvetlí, ako Serinox a zariadenie fungujú, pacientovi sa môže začať podávať liečba pod jeho dohľadom. Je dôležité, aby si pacienti masku držali sami. Počas vdychovania a vydychovania plynu si musia masku nechať nasadenú. Čistiaci systém Medclar MDU zachytáva vydychovaný plyn z výdychovej hadice pacienta. Systém prečisťovania zachytí viac ako 99% N2O. Rozkladá ho na neškodný dusík a kyslík, ktoré sú hlavnými zložkami atmosféry. Tým sa nielen zabráni škodlivým emisiám do životného prostredia, ale zvýši sa aj bezpečnosť práce zdravotníckeho personálu, ktorý môže byť vystavený pôsobeniu plynu.